Ako pripraviť prejav, ktorý naozaj zarezonuje? Dnes sa chceme trochu hlbšie pozrieť na niekoľko postrehov. Vychádzame z analýz princípov, viete, Dalea Carnegieho. Cieľom je tak nejako odhaliť, čo podľa týchto materiálov robí prejav nielen počúvateľným, ale fakt presvedčivým. Áno. A hneď na úvod taký kľúčový postreh. Zdá sa, že podľa Carnegieho je úplným základom úspechu mať skutočne niečo na srdci. Niečo, čo ten rečník úprimne chce zdeliť. Áno, a toto je, myslím, viac než len nejaká fráza. Tie podklady naznačujú, že pre Carnegieho to bola naozaj podstata. Že nejde primárne o techniku, ale skôr o to autentické spojenie s publikom. A to ide cez vnútorné presvedčenie. Čiže tá skutočná príprava v tomto duchu je vlastne proces hľadania a formulovania toho, čo je pre mňa ako rečníka naozaj dôležité. Presne tak. Nie je to len o zostavení textu. Poďme sa teda bližšie pozrieť. V tých materiáloch sa píše, že ak len opakujeme cudzie myšlienky, strácame dôveryhodnosť. Áno. A to dáva logiku, však publikum proste cíti, keď niečo nie je naše. Presne. Takže tá skutočná príprava podľa týchto princípov znamená venovať čas zhromažďovaniu a usporiadaniu vlastných myšlienok, vlastných pocitov. A čo je tu zaujímavé, nie je to len o tej dôvere. Zdá sa, že Carnegie kladol dôraz aj na ten proces, že tie myšlienky potrebujú čas, aby sa stali naozaj našimi. Aha, čiže nie je to hniť. Nie. Tie analýzy jeho prístupu hovoria o tom, že prejav sa musí tak povediac rodiť pomaly. Je to produkt, ktorý sa dá vyrobiť na počkanie. Je to skôr výsledok osobného premýšľania a cítenia. A toto buduje nielen dôveru publika, ale aj, povedal by som, vnútornú istotu rečníka. To je dobrý bod. A ďalší taký praktický bod, ktorý tie analýzy zdôrazňujú, nezahrnúť príliš veľa. Radšej si vybrať jednu, možno dve hlavné myšlienky a tie rozpracovať do hĺbky. Prečo je toto podľa neho také dôležité? No, lebo to rešpektuje publikum. Viete, úzke zameranie umožňuje poslucháčom tú myšlienku skutočne pochopiť a zapamätať si ju. Jasné. V dnešnej dobe, keď sme zahltení informáciami, na čo tie Carnegieho princípy vlastne nepriamo upozorňujú, je tá jasnosť a jednoduchosť fakt kľúčová. Čiže menej je viac. Presne. Koncentrované posolstvo má oveľa väčšiu šancu preniknúť a zostať v ľuďoch. Dobre, a ako tie myšlienky potom najlepšie odovzdať? V podkladoch sa odporúča vyhýbať sa takým tým zdĺhavým, abstraktným úvahám. Tie vraj unavujú. Namiesto toho sa máme opierať o konkrétne príklady. Ideálne z vlastnej skúsenosti alebo pozorovania, ktoré ilustrujú tie hlavné pointy. Áno, to je veľmi dôležité. Je tu v tomto kontexte aj taký zaujímavý citát, pripisovaný žiakovi Carnegieho. 2 minúty pred prejavom by som sa dal radšej zbičovať, len aby som nemusel rečniť. Áno, ten poznám. Ale 2 minúty pred koncom by som nechal na seba strieľať, len aby som nemusel prestať rečniť. Ten citát je fakt silný, však. A skvele ilustruje tú transformačnú silu prejavu. Presne. Ktorá môže prameniť aj z dobre zvolených príkladov. Tie príbehy a konkrétne situácie podľa týchto princípov proste fungujú. Sú zapamätateľnejšie, pútavejšie, emocionálnejšie než nejaké abstraktné teórie. Robia tie všeobecné pravdy takými hmatateľnými. Áno, hmatateľnými. Umožňujú publiku prepojiť si to s vlastným životom. Je to veľmi pragmatický pohľad, ktorý sa v analýzach Carnegieho metód často opakuje. A potom je tu posledný kľúčový aspekt, ktorý tie materiály vyzdvihujú. Orientácia na publikum. Áno. Pri príprave máme neustále myslieť na potreby a záujmy poslucháčov. Čiže nehovoriť primárne o sebe, ale o tom, čo je relevantné pre nich. A toto je možno ten úplne najzásadnejší posun perspektívy, ktorý ten Carnegieho prístup ponúka. Od toho zamerania sa na seba, na svoj výkon, na svoj strach, trému, k zameraniu sa na publikum, na hodnotu, ktorú mu chceme priniesť. Aha. Keď rečník skutočne premýšľa o tom, čo jeho slová môžu pre posluchačov znamenať, mení sa aj jeho vlastný postoj k tomu prejavu. Čiže už to nie je len nejaká skúška. Presne. Už to nie je skúška, ale skôr príležitosť na spojenie a zdieľanie niečoho hodnotného. Takže ak by sme to mali nejako stručne zhrnúť na základe týchto podkladov, tá cesta k presvedčivému prejavu vedie cez, autentické posolstvo, to mať čo povedať. Áno.
Potom dostatok času, aby to dozrelo, jasné zameranie, sila konkrétnych príkladov a tá neustála orientácia na publikum. Presne tak. A možno na záver taká jedna myšlienka, ktorá z toho celého vyplýva a nadväzuje aj na ten citát. Aký jeden mentálny posun by mohol byť pre rečníka najviac transformačný? Možno ešte dôležitejší než všetky techniky dokopy. A to je? Je to práve ten prechod. Od vnímania prejavu ako nejakého výkonu, s tým strachom zo zlyhania, k jeho vnímaniu ako príležitosti. Príležitosti na spojenie a odovzdanie niečoho hodnotného. To je zaujímavá otázka na zamyslenie. Možno práve v tomto tkvie ten kľúč k premene postoja, ktorú ten žiak tak živo opísal. Od strachu k možno až vášni.